teraz sme mali taký good luck, že vždycky jedna osoba, pravda. Ale ja som ti hovoril, že to nebude len Viktor. Viktor, že určite bude s priateľkou. Prísahal normálne to je, že tuto ľudia nastupujú väčšinou dvaja. V pároch. Perfektné. My sme sa na hodne stretli, že sme si šajbli taxík na polovicu, takže...